ženete po celom meste. Ja som pochodila celé meste. No alebo napríklad cestovanie. No čo sa taký muž narozmýšľa? Sadneme si k tomu, nie? Nech sa páči. Napríklad taký muž rozmýšľa, kam vycestovať. Tak. Na sever, za slnkom. Áno. Na juh, za Eskimák. Nej. Kde spievajú krajšie Pučinio, v Miláne alebo v New Yorku. Ženy takéto starosti nemajú. Áno. Žena, tá vycestuje, to je to jedno, kam vycestuje. Áno, pretože obchody sú všade. Keď sme už pri tom cestovaní, pozrite sa, na čo podstupovať tú neuveriteľnú námahu spojenú s cestovaním. Veď cestovať sa dá aj elegantne, bez batoží, celkom jednoducho. Prstom po mape. No. Poznám, už od detstva. Tak. Áno, áno. Ja som tak precestoval celý Balkán. Áno. Alebo to bol Balkón. Teraz... No to je jedno, ale je to skvelý spôsob poznávania vzdialených končín. No tak trošku z toho boli ruky, no ale... To... No ale veľmi úsporný, úsporný spôsob cestovania. K tomu potrebujete len mapu. No a prsty tie sú tiež. Samozrejme. Keď nemáte prst, tak môžete ísť rovno do... Do invalidity. Ha, moje prsty. Tie by vedeli rozprávať. Kde tie už všade boli. Viem si predstaviť. A napríklad tento. No. Škandinávia? No. A to ste to uhádli. Vyzerá, aký si uzimený. Na budúce si zoberte rukavicu. No. Alebo tento. Ešte na obed bol v Taliansku. No. A čo asi jedol? Pažravec? Špagety. No. Taliansko pozná. Áno? Áno, áno. Jeden známy ho precestoval za 28 dní. Uh-huh. A potom pol dňa trčal na colnici. Áno. A ja som to stihol za pol hodiny. Colnicu? Nie. Taliansko. Ja, tak to hej. No, to by ste neverili, aké je Taliansko v skutočnosti malé. Asi také. Povedzte to tomu známemu. No, človeku hneď stupne sebavedomie. Však? A čo tento ukazovák? Čo? Ten vyzerá akýsi zmorený. No, čudujete sa? Za štvrť hodiny okolo Afriky? No. To dá zabrať. Mm-hmm. Ale zajtra sa chystá na pár minút do Karlových Varov a keď sa vráti späť, bude zase fit. Pardon, kam späť? No, do nosa, kam inám. A takto cestujem po svete každú voľnú chvíľu všetkými deviatimi. A čo ten desiatý? Ten sa nikam nechystá? Nie. Niekto musí zostať aj doma. A makať. Zrkadle mi znú tváre,
spomínam na Paríž. A tichne hudba v bare, spomínam na Paríž. Ostávam sám so sebou, spomínam na Paríž. A nikdá som tam nebol, spomínam na Paríž. A ty mi neveríš a vravíš. Slová, slová, slová. Tak ešte jeden martel ma dám, Slováková. Tak ešte jeden martel ma dám, Slováková. Ja neviem, či sa mám s tým vôbec zdôveriť, či mám výsť pred verejnosť s touto mojou vecou, ale ja si myslím, podľa mňa je to naša osobná tragédia. Ano. Vrelo s vami súhlasím a zároveň vás dôrazne žiadam, aby ste povedali, o čo ide. O noblesu. Prosím? O noblesu. A tak noblesu, to ano, sme už spomínali. Keď... V mnohých veciach sme mnohé národy ano. Dobehli, predstihli dokonca. Už si napríklad vieme slušne vypiť, riadne sa najesť, aj odedza začína byť celkom slušivá, no. Čo poviete. Sem tam sa nájde aj vreckovka, ale k noblese sme sa ešte neprepracovali. Nečudujte sa, viete, na také panské huncúctva nebolo kedy u nás. No. Keď si predstavte, v hore taký drevorúbač sa nemohol zdržiavať noblesom, nemohol kričať. Haló, prosím vás, buďte takí láskaví, všetci v doline, ráčte varovať svoju dušu. To nešlo. On musel zakričať, varuj dušu na doline a guľatina sa už rútila. Áno, áno. No ale pozrite sa, darmo je, teraz nám to tak na úradoch, ako aj v domácnostiach, chýba, no, chýba tá noblesa. Chýba. Áno, chýba. A viete, v čom to je, prečo to je, že nemáme tú noblesu? My sme za tie stáročia, čo existuje áno. náš národ, zanedbali, by som povedal, inštitúciu sluhov. Tak, tak. Vy ste mali doma nejakých lokajov? Nie, no, my v Pliešovciach sme nemali. No, vidíte. A koľko je takých dedín, kde nevideli komorníka, ako je rok drhý. To je fakt. No, darmo je, teraz nám to chýba. Áno, alebo napríklad všade na svete, keď sa niekto viezol na voze alebo na koči, tak za ním... Verte mi, stáli aspoň dvaja livrelovaní lokaji. No a naši furmani na to kašľali úplne. Parfém nepoznali, púder to bôžnie. No. Takže noblesa zostala popoluškou. Áno, človek si povie, že sú to maličkosti. Pekný porcelán, však chutné jedlo, dáka. Pekný sluha. No, také krajky, čipky, mladučká kuchárka. No ale to sú všetko tie maličkosti, ktoré človeku pomáhajú v sebe vybudovať práve tú ušľachtilú vlastnosť, ktorej tak po slovensky pekne hovoríme noblesa. Ano. Alebo na Zamaguri, keď by sme mali byť konkrétni. Zamagurčania tiež nemohli oplývať noblesov, veď na Zamaguri nebolo ani jedného čističa topánok. O černochoch ani nehovorí. Alebo si zoberte takú maličkosť, keď... Všade na svete príde niekto niekam na návštevu, tak ako sa patrí, ho komorník ohlási, povie jeho meno, hodnosť. U nás prídete na návštevu, komorníka nikde. Domáci sú tiež poschovávaní všetci. Potom ľudia neradi chodia na návštevy. No, keď ale my by sme sa mohli aspoň tu pokúsiť neskoro, ale predsa získať dáku noblesu. No nikdy nie je neskoro začať. No. Začníme a ohláste no. niekoho. A vy ste povedali, že je to jednoduché. No, treba sa postaviť do dverí a ohlásiť niekoho. Tak. Ale ako komorníka, no? No. Inžinier Čaniga s manželkou. Čaniga. Čaniga! Manželko. Ani manželko. Kde sú? A čo ja viem? Ja som ich ohlásil. No vidíte? Vidíte, ako je to? U nás ľudia ešte nie sú zvyknutí no. hneď po ohlásení vojsť. Viete? Možno, že prídu zajtra. No. Skúšte to asi. Z vašich osobných známych. Musíte hlavne s noblesou aj oznamovať tých ľudí.